Musia spraviť, ale prechádzal opakovačom. Nech mi potom dá report, aby som vedel, a QTH, kde sa nachádza. Zdravím, inak teba počujem direktom, 3, 1. Marek Slavičík, povedz svojom kolegovi, že je tam stále hodláca nastavená, vieš, že to bude musia spraviť, ale prechádzal opakovačom. Nech mi potom dá report, aby som vedel, a QTH, kde sa nachádza. Zdravím, inak teba počujem direktom, 3, 1. No môžem? Peter Dubnica, Majlo Dubnica. QTH sú ulice, tady kousek ode mě, velice malý kousek, to by jsem k němu došel pěšky, ale už to nebude. Takže si to na kopečku, jo? Rudice u Uherského Brodu. Dobré. Jasné, jo, a ty ma bereš direktom, pravda, Marek? Jasné, jo, a ty ma bereš direktom, pravda, Marek? Se slabě, jo, tady mi jenom proskakuje skvěleč, takže je to slaboučké na direkta dneska. Jo, ja by som sa ťa musel skúsiť nasmerovať, vieš? Nasmerovať to na teba by som vyskúšal. Keby hľadám polohu na teba, na ktorú by som ťa lepšie počul, možno, že by to lepšie prešlo. Kurník. To hovorí. Majlo Peter Dubnica. Majlo Peter Dubnica. Som povedal. Tu nie je. Majlo Peter Dubnica. Skúsim sem do okna. Majlo Peter Dubnica. Majlo Peter Dubnica. Majlo Dubnica, Peter Dubnica. Počúvaš? No, počujem sa. Tak musím tu teraz dozhľadať signál, lebo už mám zavreté okno, ale samozrejme stále. No nahrávam to videjko, tak tu na ku koncu už 3/3 minúte, to je teraz. Už som to trošky aj tam pozastavoval, tak neviem, už to budeš mať docela také, však sa budeš počuť, pošlem ti to video. Poď. Mám ťa tu úplne slabo, direkt 1, či do prčíc už sa mi to milí. Na direkt, to je jasné, ale tak jednotkou ťa počujem, hej, cca. Zajtra by si okolo mal vysielačku, máme branné, poď. No musel som, sorry, že som ti skočil do reči. Zastavujem video.